Sledujuće spravi pre 4. jul roku 2019 na programe radio televizije Stara Pazova. Premijerka Srpska Ana Brnabićova v suvislosti za zaznamenavanjem dvojročnice práce vlade Srpska vyhlásila, že nebola ľahká realizácia všetkých reforiem, avšak vyjadrila i uspokojenie s výsledkami. Za veľký úspech zloženia tejto vlády označila zachovanie makroekonomickej stability. Potešenie vyjadrila i z toho, že najtežšie opatrenia fiškálnej konsolidácie boli úspešne realizované a že zastavili bankrot štátu a upevnili ekonomickú stabilitu v krajine. Kliniky gynekológie a pôrodníctva v Novom Sade bude schválených 209 miliónov dinárov, čo po vyše 10 ročí umožní pokračovať v začatých prácach na tomto objekte. Uzavreli to na dnešnej osobitnej schôdzi pokrajinskej vlády, ktorej predsedal Igor Mirovič. O projekte rokovali na spoločnej schôdzi vlády Srbska a pokrajinskej vlády a prostriedky z tretej fázy úveru, ktorý vláda Srbska podpísala s Európskou investičnou bankou, sú už na účte vlády Srbska. Európska investičná banka potvrdila správnosť tendrovej dokumentácie, čím sa získali podmienky na vypísanie verejného obstarávania. Minister práce, bojovníckých a sociálnych otázok Zoran Ďorđević dnes vyhlásil, že sa návrh nového zákona o sociálnej ochrane, ktorým sa plánuje uvádzanie sociálnych kariet, nájde na rokovacom programe zhromaždenia Srbska na jeho jesennom zasadaní. Minister na dnešnej schôdzi gerontologickom stredisku v Zemune tiež vyhlásil, že sa založí pracovná skupina na vypracovanie zákonných zmien. V rokovacom programe dnešného zasadnutia sociálno-ekonomickej rady okrem iného bola aj verifikácia novozvolených predstaviteľov lokálnej samosprávy. Tiež sa hovorilo o verejnej tribúne na tému výsledky boja proti nelegálnemu obchodovaniu a práce na čierno v priebehu posledných 2,5 roka, organizácii veľtrhov, účasti na súbehoch vyšších úrovní moci a dynamike vyplácenia nevyplatených a bežných cestovných úhrad zamestnaných, ktorí sú na obecnom rozpočte. Novozvoleným predstaviteľom lokálnej samosprávy je pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Nataša Mitičová. Lokálna sociálno-ekonomická rada v Staropazovskej obci bola založená v roku 2013 a v Strieme oficiálne jestvuje taká ešte v Rume. Deň bojovníka, ktorý sa do roku 2001 v Srbsku oslavoval ako štátny sviatok, ako pamiatka na začiatok vyzbrojeného boja v Juhoslávii v druhej svetovej vojne, v Starej Pazove si dnes pripomenuli obecná organizácia Socialistickej strany Srbska a Mládež Socialistickej strany Srbska. Vence boli položené na pomník v centre mesta, tiež k pomníku národného hrdinu Janka Čmelíka v Pazovskom parku. Bolo počuť, že z územia Staropazovskej obce v druhej svetovej vojne účinkovali 550 33 bojovníci, z ktorých 139 zahynuli. In memoriam. V dôsledku ťažkého ochorenia dnes 4. júla vo veku 71 rokov nás navždy opustil náš popredný výtvarný umelec Pavel Pop. Akademický grafik Pavel Pop sa narodil 1. decembra 1948 v Starej Pazove. Vo svojej výtvarnej tvorbe vyvíjal koncept, ktorý odborná kritika pomenovala imaginatívnym realizmom. Vyštudoval grafiku na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Ako bratislavský žiak vynikajúcich umelcov Albina Bruno a Vincenta Hložníka, vypracoval si výtvarnú poetiku, ktorá má prevahu aj v súčasnej grafickej tvorbe na Slovensku. Malby Pavla Popa vznikali širokým dynamickým pohybom štetca s početnými jemnými tónmi jednotlivých farieb a v rámci umeleckého zariadenia patria do bohatej tradície abstraktného expresionizmu. Výnimkou sú iba zriedkavé malby, na ktorých sa objavuje figúra alebo ukážky z Popovej klasickej portrét tvorby. Pavel Pop, grafik virtuózneho kresliarského rukopisu, je teda aj vynikajúcim maliarom. V priebehu roka 2008 vypracoval cyklus kresieb podobizní najväčších svetových výtvarných umelcov a ich najznámejších výtvarných diel. Termín pohrebu zosnulého následne zverejníme.
Ženská juniorská reprezentácia Srbska obsadila druhé miesto a striebornú medailu na balkánskych majstrovstvách 2019 v Ankare. Turecko včera večer zvíťazilo Srbsko vo finále z 3-2 na sety, napriek tomu, že naše dievčatá boli najprv v prednosti z 2-0. Srbsku je toto už 7. strieborná s 11 zlatými medailami na 18 balkaniádach. Treba povedať, že v našej reprezentácii hrali až 4 dievčatá z Pazovskej jednoty. Kapitánka Jovana Miroslavljević, Veronika Đokić, Miljana Glušac a Vanja Savić. Vodnopólová reprezentácia Srbska odcestovala dnes do Japonska na 7-dňové prípravy na svetové majstrovstvá, ktoré budú prebiehať v Južnej Koreji. Vybraný celok Dejana Saviča v nadchádzajúcich dňoch bude trénovať s japonským vybraným celkom a prvý zápas na svetových majstrovstvách ich očakáva 15. júla. Svetové vodnopólové majstrovstvá budú prebiehať v dňoch 15. až 27. júla a naši predstavitelia budú hrať v skupine s Čiernou horou, Gréckom a domácou Južnou Koreou. Prvý zápas naši predstavitelia zohrajú s tímom Čiernej hory. Zajtra vo Vojvodine bude prevažne slnečno s miernou oblačnosťou. Fúkať bude slabý vietor severných smerov alebo premenlivý. Minimálna teplota 14 až 17 a maximálna denná okolo 30 stupňov. V sobotu slnečno a opäť veľmi teplo. Aby ste sledovali správy, vďaka vám za pozornosť.